A počkaj, to sa to dá vystrihnúť, že? Hej, Ja neviem vystrihnúť. Toto bude musieť nevystrihnuté. Ale ako kto by to čakal, že, že až celka v nedelu bude ako keby, že to... No veď presne. No. Nikto by nečakal. Ešte v tomto počasí preboha. Ten ešte mal Instagram. Taký ten, keď sa Rytmus sa pýtajú na knihy, ste videli? Nie. Hej, ja som to... Prosím, to by sme tu mohli pustiť, ale potom do záznamu daj to do podcastu. Hej, on tam hovorí, že má rád knihy a väčšinou také obrázkové, že sú tam také obrázky, tak to je také zaujímavé. Zvykne sa prelistovať. Ale presne na ňom vidno, že aj ten Rytmus, čo nemá žiadne hanby, tak dobre, jednak nemá žiadne hanby, že sa vôbec nehambí za to, ale trošku je tam, nie že nehambí, trošku tam je taký aprenát. Snaží sa to vykočľovať tak, aby nepriznal tak úplne, že nečítam, som proste debil, ale snaží sa niečo vytiahnuť, ale vie vytiahnuť iba to, že číta. No dobré, ale tak ľudia, čo nečítajú, nie sú debili. No presne, a my to proste ešte stále to, že som videl zasmiešňovať, ohovárali Rytmus, že čítal len obrázkové knihy, že sa dostanem zase do toho elitárstva. Presne. Ale tak obrázkové knihy môžu byť aj super, hej? Dobre, Albina Brunovského a nejaké nemecké vydanie je obrovské knihy, ale super obrázky tam sú. Tak ale všetky knihy si kupujeme viac menej kvôli tomu, lebo ich chceme mať. No, inak by si to mohol aj požičať proste. Ja to mám tak, že mi je jednoduchšie kúpiť ako knihu, ale potom vôbec nie som upnutý na to, aby sa ku mne vrátila, kedy niekomu požičiam. Hej? Že ako občas to tak vyhodím na oči, keď mi niekto dlhuje nejakú knihu, ale iba tak ako, že športovo, iba tak ako automaticky proste. Ale to som presne spravil prečo. Základná výčitka, ale v skutočnosti, keď sa nad tým zamyslím, tak keď nejakú knihu prečítam, je veľmi málo pravdepodobné, že by som nejakú knihu čítal druhýkrát. Síce si nemyslím, že by sa to malo robiť častejšie aj s filmami, aj s knihami. Že akože dostaneš nejaký nový point, alebo... No akože nepamätáš si tú knihu celú, ani ten film. A to aj druhýkrát vie byť rovnako ako super, a je to super si to vypomenúť. A keď už niečo čítaš dvakrát, tak už si to dosť zapamätáš. Ale tak niektoré filmy sú to myšlenky z toho. presne spravené, takže ich fakt musíš si pozrieť niekoľkokrát, aby si tam akože niečo našiel. Že podľa mňa pre mňa je celý Lynch taký v podstate. Hej, to aj podľa mňa. Hej, ja som presne nad týmto rozmýšľal aj v tých knihách, lebo my sme teraz do školy mali prečítať Glafita v žite a ja som to čítal už dávnejšie, tak som si to chcel tak pripomenúť. A vlastne ja som z tej knihy mal oveľa lepší zážitok, že som oveľa viac z toho tam zachytil a som potom tak nad tým rozmýšľal, že vlastne mám strašne veľa kníh, čo by som si takto chcel prečítať druhýkrát, že si myslím, že by mi dali viacej, ale zároveň si potom poviem, že lebo mám aj strašne veľa kníh, čo som ešte nečítal, ak som prečítať, takže si poviem, že to je taká strata času. Ale pritom teraz som to vedel, že to mal akoby takú tú vonkajšiu motiváciu zo školy, že som si to prečítal druhýkrát. A že podľa mňa to fakt má zmysel niektoré knihy si prečítať dvakrát. Podľa mňa mega, podľa mňa je to veľmi podceňované práve pri tom chronickom fome, čo máme všetci. Že toľko veľa vecí môžeme skonzumovať v tomto svete a všetko chceme skonzumovať ideálny raz. Akože je to bucket list, attitude v živote, vyfarbovacie mapy, že ty teraz akože prejdeš proste, neviem, prejdeš cez Vroclav a vyfarbíš si na tej mape celé Poľsko, že tam som bol. Tam ani Slovensko by som si neodvážil vyfarbiť na tejto mape, lebo ako ráno na Toplo sme sa včera bavili, to už bolo treba preskúmať. Či sa vôbec vlastne dá knihu prečítať na trikrát? Čo znamená na trikrát? No a to, že knihu prečítaš raz, akože Že akože keď ju prečítaš raz, tak už nemáš všetko, čo si nemohol mať. Či si ho naozaj v skutočnosti Či prečítal? vyčerpáš, dostatočne ten zdroj. Či to je zero waste. To závisí podľa tej knihy, určite. Podľa mňa podľa čítateľa. Podľa mňa to závisí. Aj podľa čitateľa samozrejme, ale... Že nebáť sa čítať knihy druhýkrát, že není to strata času. Vôbec. Som to skôr formuloval. Niekedy som taký ako pobavený z toho, presne z toho ako... z toho fokusu na toho spotrebiteľa. Že ako moderný človek, ktorý má dostupnú všetku literatúru, venuje napríklad ako nejakej téme filozofia, tak je ako keby, že také, že jasné, súhlasím so Sartrom, ale nie úplne vo všetkom. Niečo si beriem aj z toho niečo si beriem ešte od Huma, neviem proste, aj ten Dekant mal niečo, a my si to akože, my túto proste konzument, priemerný človek,
si tu dovolí ako keby, že cherrypickovať filozofiu naprieč proste 2000 rokov najväčších mysliteľov a si vytvoriť tú vlastnú, ktorá je mu... Ale tak oni si nevytvorili tú svoju, akože tiež z toho, že presne, že si vyberali. Áno, ale akože, že prečo nám z tohto hľadiska ako si myslíme, že jasné, Sartre už mám, čítal som jedného Sartra. Kamua mám, jasné, Kamua som čítal som Kamua, Sartra, Hegela, Nietzscheho, všetko. To všetko mám, ja si už otváram vlastný názor. A pritom tí ľudia akože napísali tak stovky esejí a niekoľko stoviek kníh a my to iba tak máme, že akože si celého autora odfajkávame. Že častokrát to, a ja už nemôžem, niekto povie, že no, čítal som toho autora a vlastne prečítal tú jednu najznámejšiu knihu. Alebo nebodaj ešte iba nejaké jeho výroky si prečítal. A vlastne, že oni to oveľa viacej vyrobujú. A podľa mňa tá nečitateľnosť a vina, ono to dosť súvisí práve s tým, že práve o čom sa aj bavíme, že čítať knihy viackrát a nejak to sa nebáť priznať si porážku. Že táto kniha ma teraz porazila. Ja to nedávam, je pre mňa nečitateľná. Možno to tak nebude navždy, možno sa keď sa k nej vrátim o pár rokov, lebo ahoj. Lebo často to tak máme, že niečo fakt chceme prečítať, že strašne to chceme, že ako... Áno. Presne aj pre také to, čo Malvina povenovala, že chcem si povedať, že Hegela som čítal. Je to ako sociálny status nejakého intelektuálneho štemplu, že už mám ako vyššiu intelektuálnu hodnotu v nejakej krčmovej debate, lebo som čítal Hegela. Ale presne, to je bohužiaľ moja najväčšia motivácia čítať tieto veci. No, ale pre mňa je to asi, že aj motivácia najväčšia do života, proste mať nejaký status. Práve, takže to ja to povedovali, že čítame nečítateľnú literatúru, na ktorú nemáme niekedy kvôli tomu, aby sme zapôsobili na ľudí. Hej, Oh no. ale to je akože veľmi dobre si to podľa mňa takto uvedomiť, lebo ja som sa tým takto akože zamýšľala, určite sama v sebe, niekedy už, ale že by som sa takto pomenovala samu seba, že fakt akože mi ide o tie strašne povrchné veci do veľkej miery, tak super discovery, som zlý človek. Akože aj kvôli tomu statusu a častokrát je to aj kvôli tomu, že aby tí druhí ťa akoby brali nejak vážne, že keď chceš sa s niekým rozprávať o filozofii a nečítal si nič, tak ti akorát začne hovoriť, že ty si nič nečítal, takže s tebou sa ani nejdem o tom baviť. Ale to nie je trošku argumentačný faul? No je to argumentačný faul, ale nie je to svet argumentačný faul. A čo potom bože, to je argumentačný faul, tak... No dobre, ale tak máme čítať tie knihy kvôli tejto motivácii, alebo práve nie? Záleží, čo je tvoj cieľ. Keď sme boli pankáči, tak to bolo tak, že kto má viac punkový outfit, tak ten má väčšiu ako autoritu ideologizovať o tom, že čo je to vlastne ten punk. Tiež povrchnosť. Dobre povrchné. Keď máš 8 piercingov a fakt dlhé zelené číro, tak si to musíš vedieť. Ale tak to je aj teraz podľa mňa. Áno. A proste v nejakých skupinách už mám akože po Bratislave. Že proste ja vyzerám viac alt ako ty, takže viem viac. To tak majú aj náckovia? Určite, No isto, však ale podľa mňa preto vznikajú rôzne takéto, že prečo nejaká skupina vyzerá rovnako, lebo majú že to, čo sa im akože páči, že takto začne, ale potom neskôr už sa každý v tej skupine snaží najviac byť, ako jak sa dá v tej skupine. A že preto si všetci holia hlavy, aby... No, sú taký status, ja som už viac. Aby všetkým ukázali, jak strašne patria k tej skupine, že už to ani nie je o tom, že čo sa komu páči. Presne, potrebujú byť aspoň, že párkrát v CPZ-ke, máš podmienku, že tiež odfajknuté, všetko odfajknuté. Rozbil hlavu na futbale niekomu, presne, ako to sú tam tie ako... Tak ale, no... Tie kredity, ktoré zbieraš. Ale hlava sa dá oholiť iba tiež po nejaký bod. Nevieš mať stále viacej a viac hlavu. Nie. Sa oskalkuješ potom. No podľa mňa dobré posolstvo je ľudia povedať, nemusíš čítať nečítateľnú literatúru, je to úplne v pohode. Že aj tie obrázky sú vlastne v pohode. A Rytmus není debil kvôli tomu, že si pozerá obrázky raz za čas, proste je to ľudské. Z úplne iných dôvodov. Áno. Ja počúvam taký podcast už dlho, Philosophize This, zase to musím zhodiť, ale taký podcastový tiež taký popularizátor filozofie, taký Američan. Strašne dobre sa ho počúva, strašne dobre má tie diely vyskladané a prechádzal
takto naprieč ako históriou filozofie, teraz som pri nejakom 170. diele a už je to trošku také už anachronické, že už sa vracia, preskakuje témy, už podľa iných nejakých vecí. A viackrát sa mi stalo s tým, že ma niekto, nejaký filozof, o ktorom hovorí, zaujal, kúpil som si knihu a bola totálne nečitateľná. A teraz znovu taká tá hanba a vina, že do frasa chcel som strašne akože Markuseho prečítať, lebo sa mi vlastne strašne páčili prerozprávané jeho myšlienky, ale keď som to otvoril, tak to bolo pre mňa totálne nečitateľné a musím sa pochváliť, vzdal som to už pri 40. strane. Super. To je akože highlight. Myslíte, že sme sa bavili dosť o tej nečitateľnej literatúre, alebo že sme na niečo došli? Lebo sme došli dokola, že podľa nás to ako vychádzame, nie? Vychádzame z toho, ale chceme to vôbec nejako definovať, alebo... No podľa mňa to je také zbytočné, že iba z toho budeme mať nejaký prešk, že muselo to vyzerať nejako a nevyzerá to nejako. Že aj do tej onej viny sme šli s ničím. Chápeš? Aké má byť akože posolstvo? Zatiaľ sme dospeli k tomu, že nebojte sa čítať knihy viackrát. A čo je také, že podľa mňa, že trošku slabé posolstvo za celý akože toto. Celý Je rozhovor. to slabé? Mne to príde ako dobre. Akože dá sa tam nad veľa vecami zamýšľať, však už len to, že sa o tom bavíme pol hodina. Tak to hej, ako... Akože nie je to téma na rozhovory alebo na ankety zloženia. Ale to je, že spíš čítaš knihy dvakrát, či povieš, že áno, nie, ale skončili ste. Ale číta to teda, dobre, tak dotýka sa to tej nečitateľnej literatúry určite, ale moc nie. práve, že sme sa venovali skôr tej literatúre, ktorú sme čítali, aby sme ju čítali ešte viacej prvýkrát. Že hej, no neviem, či to sedí k tým rozhovorom, čo sme urobili. Poď toto. Že či to sedí do toho dielu. Ja by som sa vôbec nemala taký stred reálne. Aj keby akože, Tak si to použije inokedy. no presne, Okay. že táto kapitola, čo akože teraz má byť, sa kľudne môže aj premenovať, keď zíde niečo nové z Jasno. tohto. V podstate, hej. Ale dobre, akože hej, keď obidva, že sa bavíme o niečom inom. My si z toho tu robíme holubník. Presne preto som tu teraz s vami. Ja som chcel byť od malička hokejista. Máme ministerstvo športu, to nebolo. Máme nové ministerstvo športu, ale je to ešte horšie. Mám sa nejaký Myslím si, že táto hudba nám Áno. presne vytvorila ako... Dobre, ale veľmi prirodzené a nenásilne postupným vlastným nás to ako uzavrela. Pripomenula nám, že už sme zašli k ministerstvu športu.